ako trávite čas, keď musíme byť teraz všetci vlastne doma v tejto aktuálnej situácii? Na chalupe. A čo tam robíte? No čo, keď sa dá v záhradke, tak v záhradke, a keď nie, tak oddychujeme. A máte aj vnúčata? Mám, ale v zahraničí. A neviem, ako s nimi potom rodičia v tejto situácii trávia čas, lebo no, takisto... Som doma sú všetci, no pracujú z domu. A sú školopovinné tie deti? Jedno áno, druhé chodí do škôlky. A ako potom teda riešia tú situáciu so školou oni? No majú zavreté školy, aj škôlky, všetko. Ale či sa účastní... Neviem povedať. Majú, no, oni to majú platené, že robia z domu, takže... A na tej chalúbke vlastne čo tak zvyknete robiť? Aký máte taký harmonogram dňa? Ako si spravím. To je? A tak keď je pekné počasie, sa robí v záhradke, no a keď nie, tak buď televízor, alebo upratujeme. Aké ste doma zaviedli opatrenia, vlastne, čo sa týka tohto koronavírusu, hygienické? Dezinfikujeme, ja som tam sama, takže vlastne skoro ako v karanténe, susedia sú tam ďalej, takže je to tak, no, skoro ako karanténa, keď som tam. A ako v tejto situácii, ktorá je, môžeme ostať pozitívni, vieš nám niečo poradiť? No, tak to neviem nič. Jedine sa dovolať na tie telefónne čísla, ak sa dovoláte. Ale tak celkovo, že či máte taký výskôr, nejaký taký pre seba, nejakú psychohygienu, čím si vlastne odľahčujete myseľ? Nepripúšťam si to. No, mám tam psíka, vlastne v prírode toto máte tu relax, všetko, takže v kľude, v pohode a nestresovať sa. Čo ma prísť, príde. Dobre. Ako trávite teraz vlastne čas, keď musíme byť viac doma ako vonku? No, tak je to určite komplikovanejšie, ťažšie, snažíme sa viacej hrať doma a tak, ale pokiaľ sa dá, tak sa snažíme využívať také miesta, kde nie je viacej veľa ľudí a tak, a chodiť von na také miesta, lebo s malou sa to inak nedá. A máte doma nastavený nejaký presný režim, alebo respektíve teda ona ešte maličká, ale či máte teda nejaký režim, čo v podstate počas dňa robíte s ňou? Tak máme režim, ale ten režim máme už od malička, ako bola, takže to sa nám nezmenilo počas tejto doby, takže ráno staneme, najeme sa, ideme von, zase ideme spať a zase von. A tak, čiže ten režim sa nám nejako nezmenil, len sme obmedzili tie miesta, kde sa teda vyskytujeme, aby tam nebolo toľko ľudí. A ako vám to ovplyvnilo váš život? Tak náš život určite značne, lebo mala už chodila do jaslí, takže nám zavreli jasle, s mužom sa musíme striedať, keďže obidvaja chodíme do roboty. A tak, ale no, musíme to vydržať. A chodíte do práce denne teda, alebo teda obdeň, alebo ako to máte nastavené? No, momentálne to máme tak, že sa s mužom striedame, keďže on robí na zmeny a ja skrz to, že ona má zavreté jasle, môžem s ňou byť na očerke, ale nechcem to teda využívať na 100%, tak vlastne keď je muž doma a má voľno, tak je doma s ňou on a ja vtedy idem do roboty. Aké opatrenia ste si doma zaviedli, čo sa týka hygieny a ostatných týchto vecí? Tak myslím, že to asi nič. Normálne sme si umývali ruky aj predtým pravidelne, aj sme doma upratovali pravidelne. Takže nejaké extrémy nie, no ale snažíme sa teda viacej poctivejšie a tak aj čo sa týka v bytovke, že teda viacej sa dbá na tú hygienu spoločných priestorov a údržbu, ale nejako, že by extrémne nás to nejako obmedzilo, umývali sme si ruky aj predtým. Ako trávite čas tejto ťažkej situácii, ktorú teda všetci zažívame? Chádzame sa po okrute. Ako často? Raz za deň minimálne. Dobre, a ako vás vlastne ovplyvňuje táto situácia ohľadne koronavírusu? Neviem, nemôžeme chodiť tam, kde by sme chceli, napríklad na výlety ďalej. Môžeme chodiť sem maximálne. A máte aj nejak nastavený nejaký presný režim dňa, že čo tak zvyknete robiť, alebo chodíte do práce, neviem? Nerobím, ale cez deň, čo ja viem, varíme a upratujeme a tak sa nejako zabavíme. A máte deti alebo? Ja nemám, ale mám dve malé netere, tí sú s nami, takže tak sa nejako prebavíme. Takže oni majú nejaký režim asi nastavený, teda neviem, či sú školopovinné alebo nie? Nie, to sú školkári malí, takže. A čo tak teda potom zvyknú tie detičky robiť? No, dneska sme mali taký hrací deň, tak sa im vymysleli také hry a súťaže, takže sa tak nejako prebavili. A aké boli, ak môžeme vedieť? Ako chcete tie súťaže, aké boli? No napríklad urobila švagrina z takého kartónu, takú sliepku a tam také farby sa tam akože hľadali baby a tak. Také srandovné. No a aké opatrenia ste si doma zaviedli, nejaké zvýšené hygienické napríklad alebo niečo iné? Ja si určite častejšie umývam ruky ako predtým. Aj keď prídem z obchodu, aj keď idem do obchodu, hoci kedy stále si umývam často teda. Aj celá naša rodina v podstate. A kľúčky a vypínač? Kľúčky a kľúčky, to všetko umývame stále. Musíme.
A ako si teda odľahčujete teda túto momentálnu situáciu, že čím sa tak akože zvyknete teda prebaviť, aby ste ostali v pohode? No, internetom a týmito prechádzkami a tak nejako, všelijako. By dobre bolo. A napríklad vaši rodičia alebo starky, ako trávia teda čas teraz, ak viete nám povedať? No, oto chodí do roboty, mama to je akože doma zatiaľ, ale tak nejaký spoločný, mama napríklad veľa upratuje teraz a snažíme sa niečo vonku robiť a tak. Takže, ale zabávame sa pohode, zatiaľ to zvládame celkom dobre. Takže ostávate stále pozitívne. A nám viete povedať teda, ako ostať pozitívny? No, tak mi to prechádzkami napríklad úplne vonku je krásne, teplúčko, ja som v krátkom tričku, paradička, to je úplne super. Co s týmito dvomi vyškerenými, keď idem, tak je najlepšie. Takže, neviem, ako to bude, že keby som bola 2 mesiace doma, to asi nebude veľmi pozitívna, ale zatiaľ je to dobré. Pohode. Dobre. Ako trávite teraz vlastne čas tejto teda situácii, akú teda máme doma? No, je to katastrofa. Mám školopovinné dieťa, čiže do obeda sa učíme. Potom si spravíme nejaký obed, nejaké aktivity vonku, doma, čo sa vlastne dajú, ale je to na nervy. Asi tak. A máte teda ten presný režim, to, čo si teda teraz povedala? Áno, máme. Máš to od presne na hodiny nejak rozdelené? Úplne na hodiny nie, záleží ako staneme. Čiže si aj pospíme trochu dlhšie, má to jednu výhodu. Ale ináč je dlho tým deťom doma. No, takže asi tak. Aké hry teda doma ešte hrávate? Tak snažíme sa nejaké aktivity spoločné, rodinné. Aj sama si niečo nájde. Včera si bavila kufor, že sa ide hrať na tábor, lebo sa už nevie dočkať na letný tábor, tak dúfam, že sa teda dočkáme tento rok. A ako vlastne vašu rodinu ovplyvňuje teda táto situácia? No tak táto situácia našu rodinu dosť ovplyvňuje na to, že som živnostnička. Máme prevádzku, ktorú nemuseli bohužiaľ zavrieť, takže príjem do rodiny kvázi žiadny. Budeme musieť nejako vydržať, uvidíme, čo tá naša vláda, ako nám pomôže. Takže asi tak. A aké opatrenia ste teda nejaké doma zaviedli, nejaké vyššie hygienické štandardy? Vyššie hygienické ani nie, si myslím, že tá hygiena je tam stále, taká ako aj bola, nerobíme z toho nejaké traumy, akurát keď sa ide mimo dom, tak sa umývajú ruky, čo sa aj predtým umývali, ale tak nejaké dezinfekcie sú a to je asi tak všetko. A ako ostať pozitívny vlastne v tejto dobe? Čo tak teda preto robíte doma? No, ako vidíte, tak idem teraz cez okrutu, síce sama, možno, že za inej situácii by sme išli viacerí. Trošku si ten deň spríjemniť aspoň týmto, keďže veľmi medzi ľudí sa nedá, tak